Zázračný oriešok. Festival rozhlasových rozprávok. Kniha v rozhlase. Rozhlas v knihe. Na výstave v Kúpeloch, Pieštenoch momentálne prezentujeme výber vašej tvorby ilustračnej. Môžete nám porozprávať bližšie, čo všetko je súčasťou výstavy? Je to malá výstava a mám tam pár obrázkov z posledných kníh. Bojnícky búbeli alebo turčianske povesti, ale je tam najstaršia z kníh, je súčasne momentálne najaktuálnejšia, alebo mi vychádzajú opäť slovenské rozprávky. V Slovarte vychádza kniha, veľká kniha slovenských rozprávok a pár ilustrácií mám aj z tejto knihy. Ako ste spojení s festivalom Zázračný oriešok, festivalom rozhlasovej rozprávky Zázračný oriešok? Kedy ste sa prvýkrát, kedy vzniklo spojenie medzi vami a festivalom? Predovšetkým ja som závislý na hovorenom slove. Keď sedím a pracujem, tak veľmi rád si vypočujem nejakú rozhlasovú hru, čítané slovo. Proste už len svojim zameraním využívam ľudí, ktorí pracujú pre Zázračný oriešok. Využívam ich prácu a som veľmi rád, keď môžem do toho aspoň niečo pridať, keď môžem v čase orieška spraviť nejakú výstavu alebo môžem do nejakej knihy pridať nejakú ilustráciu. Ako si spomínate na obdobie, keď ste bol autorom vizuálu a ceny Zázračný oriešok? Ja som krátko po škole začal dostávať ceny. Každý rok som dostával nejakú cenu, niekedy dve, tri. A proste mal som také skvelé roky. A potom ako vrchol tohoto mi ponúkli robiť ceny. Tak sa mi to strašne páčilo, že robiť ceny je viac. A pre Zázračný oriešok je to ešte asi viac, pretože vlastne tým adresátom festivalu sú deti. Aký je váš vzťah k rozprávke? Možno keď ste boli dieťa, aký ste mali vzťah k rozprávke? Obľúbenú rozprávku? Ja som vždycky strašne veľa čítal. Plus minus všetky veci, čo čítam, sú buď dokumentárne alebo rozprávky. Tak vzťah k rozprávke, áno, proste keď človek chce niečo vyjadriť iba realitou, tak sa nemôže vyjadriť natoľko presne, ako keď sa vyjadruje fiktívnym príbehom. Mali ste aj ako dieťa obľúbenú rozprávku a rozprávkového hrdinu? Mal to svoj vývoj, ako samozrejme v ranné detstvo už si nepamätám úplne všetko, ale asi by som si nevybral, ako prečo dať prednosť jednému hrdinovi. A nikdy ste netúžili byť nejakou rozprávkovou postavičkou alebo hrdinom, rytierom z nejakej rozprávky? Minimálne, že som túžil, že by aspoň niektoré rozprávkové bytosti nevylízali spod mojej postele v noci. Ale byť rozprávkovou bytosťou, tak to nie. Radšej kreslite rozprávkové bytosti. Už ste spomínali, čo máte nové, alebo čo najbližšie vyjde teda. Ešte niečo viac, čo máte pripravené, nejaké výzvy ilustrátorské v najbližších mesiacoch? Tak momentálne som si dal skôr taký čas, že chcem malovať, lebo pri ilustrácii získa výtvarník veľa nápadov, ktoré musí nechať spať. A keď mám za sebou zilustrovaných veľa kníh, tak mám zároveň v hlave vygenerovaných veľa nápadov pre voľné veci, ktoré sú takým pokračovaním ilustrácií.